Zaspala panna Mária, prišiel k nej jej syn, pán Ježiš, a spýtal sa jej: Matka, matka drahá, spíš? Spala som, lenže si ma prebudil, syn môj. Videla som ťa priviazaného, zapredaného. Tvoja svätá tvár bola korunovaná trním, potom ťa odsúdili na smrť, priviazali k stĺpu a kameňami aj lanami ťa bili. Krvavé potôčiky tiekli dolu po tvojom tele. Potom ťa pribíjali na kríž. Tvoje mŕtve telo mi potom vložili do rúk. Pán Ježiš matke povedal: Matka, matka milosrdná, kto tento sen bude mať vždy pri sebe, bude ho čítať alebo počúvať, nezostane v smrteľnom hriechu a náhlou smrťou nezomrie. Ktokoľvek mňa alebo teba, milá matka, o niečo bude prosiť, všetko dostane. Kto túto modlitbu bude pri sebe nosiť, ani vo vojne, ani na žiadnom inom mieste sa mu nič nestane. V dome, v ktorom budú mať túto modlitbu a budú sa ju modliť, nepostihne ich ani oheň, ani búrka, ani voda, lebo je to sen Panny Márie. Amen.